Toto video je pre tých, ktorým emócie vymazávajú účty. Odpovieme si na otázky, prečo som na začiatku veril, že rýchlo zbohatnem a prečo som kedysi veril, že teraz musím nakupovať. Že teraz je tá životná príležitosť. Myslím, že všetci, čo ste začali na burze, ste boli vtedy v eufórii. Zarobím balík a za pár rokov už nebudem musieť robiť a budem si užívať. Tak som začal a za pár dní som zarobil 20 eur. A hovoril som si, keď to takto pôjde ďalej, tak budem milionár. A potom prišiel margin call. Nie jeden, ale 2-3 za sebou. Keď sa vrátim 9 rokov dozadu, na burze som začínal a so mnou manipulovali dve emócie. FOMO a dopamín. Čo vlastne spôsobujú? Dopamín. Keď som začínal, obchodoval som zlato. Dopamín spôsoboval, že ma lákalo otvárať nové obchody, lebo obchod pred nimi vyšiel. A zarobil mi peniaze. A vôbec mi ani nenapadlo, že sa môže stať niečo také ako strata. Tá samozrejme prišla. FOMO. FOMO som zažíval, keď som obchodoval akciové indexy. A bál som sa toho, že mi ujde ziskový obchod. Študoval som rôzne stratégie a keď som videl čo je len náznak ziskovosti obchodu, tak som vstúpil. A čo keď som sa ju učil na dennom grafe? Videl som ju na minútovom, tak som nakupoval. Lebo FOMO. Dnes, po 9 rokoch, už so mnou toľko nemanipulujú, ale furt majú nado mňou moc. Myslím, že sa ich nikdy nezbavím, ale ide o to, aby mali na mňa alebo teba čo najmenší vplyv. Mne veľmi pomohli margin cally a teraz mi pomáha to, že točím videá na YouTube. Keď tu raz niečo poviem, tak nemôžem vplyvom dopamínu a FOMO urobiť opak. A keď aj urobím opak, musím to vedieť odkomunikovať. Každý, kto začína na burze, si nimi musí prejsť, lebo je prirodzenou vlastnosťou človeka, že ich má. Tvojou prvou úlohou by malo byť pochopiť, že ich máš, uvedomiť si, čo spôsobujú a vedieť investovať najlepšie bez nich. Napíš mi do komentára, či si sa v tom našiel. Ak chceš vidieť, ako dnes pristupujem ku trhu bez emócií, môžeš ma sledovať. Budem rád za každý komentár, like a odber. Majte sa.